Nestrachuj sa, nestarost sa, nerob si starosti. Vieš, tá pesnička, že záhod starosti. Proste Božie slovo to hovorí, Ježiš nám to hovorí. Nemyslí takto, ani nehovorte, ani tak nehovor. Čo budem zajtra jesť, čo bude v práci. Každý deň má dosť svojich starostí a spievali sme na chválach, že jedno z Božích mien je Jahve Irech. On sa postará. Amen. Keď toto poznáš, tak si úplne v kľude. Príde sloboda, príde úplný pokoj a to sú ovocie, je to ovocie ducha. Láska, radosť, pokoj. Všetky tieto veci od Pána. A ty, aj keď žiješ na tejto zemi, proste svet sa uberá tam, ale ty si úplne v pohode. Ty si úplne kľudný, vieš, že máš Pána, vieš, že skvelá budúcnosť ťa čaká. Vieš, že je napísané, že si občanom nebeského kráľovstva, že tvoje občianstvo je už v nebesiach. Amen. Tak to myslím.